Takže čo dám pánové, dneska vás tu vítam u môjho nového videa. Dámy pánové, dneska tu budeme skúšať nový známy The One Who Watches mod a ja nebudem zdržiavať a môžeme ísť rovno na to ženom lese. A mohli by sme si zase rovno získať nejaké to drevo a môžeme asi rovno na to. Musíme dávať pozor, lebo tu je padajúci sneh a môžeme si získať nejaké drevo. Joj, ty kokos. Dobre, už som padol do toho snehu. Už by som moc tam nemal padať, aby som nezomrel. Lebo nechcem zomierať hneď na začiatku. Ale vyzerá to tak, že tu máme rovno normálnu trávu. A no. Tak máme tu už normálnu trávu a mohli by sme možno nájsť nejakú dedinu. A tam by sme si mohli získať nejaký dobrý loot. Dámy pánové, na 100% by sa mi zíšel like a odber. Ten na 100% budem potrebovať a píšte mi aj do komentárov, či sa vám páči kvalita zvuku, videa a čo by ste zlepšili na toto video. Všetky rady sa mi zídu. Ale vyzerá to tak, že som ho zatiaľ tu vôbec nevidel. Mám ho nastaveného na najťažšie obťažnosti a budem preskúmovať ďalej. A už tu vidím spawnu toho creepera, čo je docela divné. Vlastne je tu veľa stromov, čiže mobovia sa môžu spawnovať. Mám tu docela peknú caveku. A to by som možno išiel najskôršie. Ale asi si vyťažiť ďalšie drevo. Lebo to budeme potrebovať. Lebo si chcem postaviť aj nejaký dobrý dom na nejakom dobrom mieste. Toto video a získať si aj drevo. Takže dámy pánové, drevo máme získané a mohli by sme ísť... Ty kokos! Oh! Takže dámy pánové, už sa nám podarilo zomrať, no nevyzerá, že tým smerom už asi ani pôjdeme. Lebo asi aj pôjdem a pôjdem tam... Sakry, zase som tu padol. Pôjdem si tam získať naspäť svoje veci. Možno tu budú nejaké veci, ale už ma asi naháňa malý zombík, čo nie je dobrá správa, prečo budem zdrhať. A asi by som si tu opatrne, tu na kraji, prdele. No tak nespravím si nič, to tak vyzerá, lebo ma naháňa ten sprostý zombík. Teraz je špeciálne video. Tak do Minecraftu opäť často netočím, ale keď bude úspešný, tak ho začnem točievať viacej. Takže mám pocit, že túto by sme si mohli už spraviť to drevo a možno si to spravia nejaký menší dom. Ale prvé si získam kameň a potom si vyťažím to uhlie, čo tam bolo. Ale divné, že som ho ešte nevidel. Mi zdá fakt, akože mám ho aktivovaný, ale furt som ho ešte nevidel, čo je divné. Dúfam, že ho uvidíme za chvíľu a že bude napríklad nejaký zaujímavý, že niečo urobí, lebo ja chcem vidieť aj vlastne zaujímavej. Joj, to som nechcel vykraftiť, nevadí. Ale poďme si, túto som videl. Nejakých mobov, tak ich pôjdem si z nich získať jedlo, alebo žiadne nemám, jak sa tak pozerám. To je veľmi divné, že tu mám iba vlka jedného a žiadne iné zvieratá. Ale veľmi divné, tak mám pocit, že asi to ani nebudem zdržiavať dlho, že by som radšej išiel niekam ďalej. Aha, ale tu sú teraz spawny. Dobre, nice. Už máme konečne nejaké jedlo. To si vypečiem, spravím si pec a nebudem už hladný aspoň. A tu máme rovno uhlie, čo je perfektná správa pre nás. Pec. Lebo to sa mi zdá možno trochu rýchlejšie.
vyzerá to tak, že sa už aj pomaly stmieva. Takže dámy pánové, už sa nám pomaly stmieva, čo není dobrá správa. A dúfam, dnes sa nám už vypieklo, čo je taký... To je aspoň dobrá správa. Ale neviem, kam by som sa mal vydať a docela sa bojím. Srandu si robím, zatiaľ sa moc nebojím. Zatiaľ... Čo sa vôbec, že nebojím, nič som tu nevidel. Si mi to zdá ako zatiaľ obyčajný Minecraft. A keď sa to do chvíli neobjaví, tak tento mod nedopadne dobre a potom si ho aj ohodnotíme. Spravím si to roky úplne na... Už som si pamätal, že vlastne toto technicky som bol. Tam zomrel. Je tiež divné. Docela, ale... Ale čo nič divného sa to nedieje. To asi nič nebolo. I guess. A takto sa tu vysvietím. Aspoň mobovia moc nebudú chodievať. A už útočí po mne zombík. No ale zatiaľ nič sa tu nedieje, čo sa mi nepáči na tomto mode. A už by mohol nejako zaútočiť. Lebo tento mod som si dal na najťažšiu obťažnosť a nič tu nevidím. Tento mod je divný. Mám ho aj nadstavený, lebo som si to pozeral. Ale prosím, nič sa nedieje. Mám pocit, že by sme si to mohli naťažiť kameň a spraviť nejaký menší dom. Lebo to by sa nám plne zišlo docela. Zatiaľ ten mod vyzerá ako nejaká lenivá hovadina. Začalo pršať. Zaujímavé. Ale furt strašidelné. Si dole spravím zatiaľ nejaký úkryt. Aspoň tí okolie zabíjajú tých nobov, poslivcov. Tých najviac nenávidím. A asi si spravím takto túto cestu dole. A budem potrebovať aj tyčky a torčky. Asi takto si to môžeme spraviť. Cestu dole. Troška si to tu zablokujem, aby mi tu nikto nechodil, lebo nikoho tu nechcem teraz. Sa mi krompáč, že si budem musieť urobiť novú. Spraviť takú menšiu bejsku. Takže dáme tam nejaký domček, ktorý už máme.
Asi by som si tu poukladal aj veci. Lebo nie je to tak ďaleko od spawnu. Nejaké potrebné veci zdám. Asi by som začal pozerať ďalej, lebo zatiaľ to nič zaujímavého nevidím. Ale nie nič. Nič nevidím. Takže dámy a pánové, neviem, či by som mal čakať na ňo, alebo či by som sa mal vydať preskúmavať. Úplne by bol dobrý nápad sa vydať preskúmavať, tak pôjdem niekde sem a môžem sa popozerať. Už tu aspoň niekde na kraji nebude. Ale pochybujem, že to nájdem, čo je len. Malý zombík. Tak berám späť, radšej zdrhám naspäť. Malý zombík je sakra otravný. To vidím prasiatko, že sa spavnilo. Ale to... Počkať, čo? Tak som mi asi iba zdalo. Tak vyzerá, tento malý zombík ma už naháňa. Nice. Tak ja sa poviem asi vydať ďalej a dúfam, že to na niečo naďabím zaujímavého. To na ňo nejako naďabím, alebo že tu aspoň niečo bude. Keď nie, tak to asi nechám na part 2. Ale nie, nič tu není. Naháňajú aj do zombíci. Jedine čo robí, že sa mi to seká. Tento mod je fakt špatný. Keď sa to fakt neobjaví do 5 sekúnd, tak to možno ani nebudem dávať do part 2. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže dámy a pánovi, dúfam, že sa vám video páčilo, toto bolo všetko. Tento bod hodnotím 0 z 10, ani sa to neobjavil, nič tu neurobil a možno dám part 2. Tak čaute.